Dobrý deň, príjemné popoludnie. Úprimne, teraz by som bol veľmi rád v koži zahraničných hostí, či už tu v sále, alebo tých, ktorí sledujú tento program cez internet vďaka televíznemu prenosu, pretože, ako ste to videli aj hneď v úvode, a dovolte mi, budem trošku neformálny hneď na úvod, určite ste si všimli, že na Slovensku máme krásne dievčatá, určite ste si všimli, že na Slovensku vieme hrať krásne na husle a dokonca tancujeme s lyžicami. Takže to je také úvodné zhrnutie Slovenska. A k tomu všetkého vám ešte predstavíme aj absolútny unikát, pretože odprezentujeme najdôležitejší produkt v rámci národného projektu, ktorý sa volá Komplexný poradenský systém prevencia ovplyvňovania sociálno-patologických javov v školskom prostredí. Ide o digitálnu aplikačnú platformu, ktorej názov vidíte v pozadí, volá sa Kompozit. Je to slovenský produkt, ktorým sa naozaj veľmi radi pochválime a nielen teda my, ale jednotliví hostia, odborná verejnosť, ktorá vám priblíži viac v rámci programu 3. medzinárodnej odbornej konferencie Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie Modernizácia poradenského procesu, základný pilier komplexného poradenského systému Slovenskej republiky, na ktorom vás vítam. Dobrý deň. V prvom rade sa teda poďakujem všetkým tým, ktorí už boli na pódiu predo mnou. Boli to žiaci a zároveň aj ďalší členovia súkromnej umeleckej školy Renáty Maďarásovej v Senci, ktorí vytvorili takú veľmi príjemnú slovenskú atmosféru a predstavujem vám aj odbornú verejnosť. Rád by som privítal pána Rastislava Janotu z Úradu vlády Slovenskej republiky. Dobrý deň. Pán Janota, som úctivý, ale prosím ešte chvíľočku vydržte, pretože predstavím aj ďalších hostí. Je medzi nami aj pán Martin Janáček z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Dobrý deň. Vítam medzi nami členov Euronetu z 8 krajín Európskej únie. Som veľmi rád, že prišli aj lektori. Ďakujem. Dobrý deň. Vítam medzi nami zástupcov výchovného poradenstva a prevencie zo všetkých regiónov Slovenskej republiky. Aj vám príjemné popoludnie. Predstavím vám členov riadiaceho výboru národného projektu. Pani Eva Farkašová, riaditeľka Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie. Dobrý deň. Pán Štefan Matula, odborný gestor národného projektu. Vítam aj Annu Surovú-Čulíkovú, predsedníčku riadiaceho výboru národného projektu. Pani Darinu Lepeňovú, projektovú manažérku národného projektu. Dobrý deň. Tiež vítam pani Alenu Kopániovú, garantku odborných aktivít národného projektu. Dobrý deň. Medzi nami je aj Eva Smiková, garantka odborných aktivít národného projektu. A dovolte mi privítať aj pani Alžbetu Štovkovú Dianovskú, predsedníčku Asociácie výchovných poradcov. Dobrý deň. Na úvod poprosím pani Evu Farkašovu, aby prišla sem na pódium a zároveň ako hostiteľka svojím spôsobom z Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie vás poprosím o krátučký príhovor. Milé kolegyne, milí kolegovia, vážení hostia, dovolte mi privítať vás na medzinárodnej konferencii, ktorá sa koná na záver nášho národného projektu s názvom Komplexný poradenský systém prevencia ovplyvňovania sociálno-patologických javov v školskom prostredí. Želám vám, aby ste sa tu dobre cítili, odniesli si z konferencie veľa užitočných poznatkov, ktoré rozšíria vaše odborné vedomosti, veľa skúseností, ktoré napomôžu skvalitniť vašu prácu. Verím, že naša spolupráca vzájomná sa bude naďalej úspešne rozvíjať, nielen v nadväzujúcom národnom projekte, dúfame, ale aj v ďalších oblastiach, ktorým sa VÚTPAP ako vedecko-výskumná inštitúcia, ktorá v minulom roku oslavila 50.
výročie svojho založenia, ktorému sa všetkým venuje. Takže príjemné strávenie času na konferencii. Ďakujem. Sľúbil som vám zaujímavý program, určite sa dozviete veľmi veľa aj vďaka hlavným referátom, ktoré vám napovedia viac a preto postupne budem predstavovať členov odbornej verejnosti, ktorá prišla samozrejme sem medzi vás. Tým prvým bude pán Rastislav Janota, ktorý je generálnym riaditeľom Národnej agentúry sieťové a elektronické služby z Úradu vlády Slovenskej republiky. Ešte vám priblížim, že hlavnou úlohou a predmetom činnosti tejto agentúry je správa, prevádzka a rozvoj centrálnej infraštruktúry štátu, telekomunikačnej a aplikačnej a zároveň aktivity v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Prichádza pán Rastislav Janota. Dobrý deň. Trošku sa cítim zvláštne, pretože som na pôde, kde som zjavne nie doma úplne. Váš projekt, ktorý musím povedať, je mimoriadne zaujímavý a nielen odborne, ale aj informaticky unikátny. Veľmi vzbudil veľký ohlas. Je projekt, ktorý do celkovej koncepcie informatiky v rámci štátu výborne zapadá. Ja by som vás nechcel veľmi zdržovať tou informatikou, vy tu nie ste kvôli informatike, takže len veľmi stručne by som ukázal 2 slajdíky na tému, ako teda tá informatika štátu celkovo môže vyzerať. Takže hneď na úvod, toto vlastne už povedal čiastočne kolega, NASES je inštitúcia, ktorá má na starosti centrálnu štátnu informatiku, centrálne služby, ktoré funguje to stredne, centrálne služby, ktoré v rámci štátu sú potrebné a ktoré zároveň nejakým spôsobom pomáhajú následne jednotlivým informatickým projektom na inštitúciách, ministerstvách a podobne, aby dostali základnú množinu služieb bez toho, aby sa tomu mohli intenzívne venovať sami. Kľúčovým bodom je aktivita, ktorá sa volá Ústredný portál verejnej správy, okolo ktorého sa vlastne celá štátna informatika točí. Toto je veľmi hrubá schéma toho, o čom som teraz hovoril. To znamená systém, ktorý má 3 hlavné úlohy. Úloha číslo 1, byť hlavným zdrojom informácií pre užívateľov, občanov, podnikateľov, ale samozrejme aj cudzincov, ktorí majú záujem o interakciu so slovenským štátom, o tom, ako niektoré veci v štáte fungujú, aké sú základné povinnosti, ako sa tie povinnosti dajú plniť a tým sa dostávam k tomu druhému bodu. Prostredníctvom tohto portálu zároveň sa všetci užívateľia vedia dostať k elektronickej verzii nástrojov, ktorými sa tie povinnosti dajú plniť, alebo naopak, ktorými užívateľia môžu niečo od štátu vyžadovať, kde štát má nejakú povinnosť voči užívateľom. To je, tak jak to býva dobrým zvykom, dvojsmerná aktivita. Existuje zákon, ktorý bol prijatý v roku 2013, pomerne špecifický a keď ho veľmi zhrniem, jeho úlohou je umožniť, aby všetko, čo so štátom bolo doteraz nevyhnutné robiť, bez ohľadu na to, na akú tému sa to týka, ale robilo sa to papierovo, všetci to poznáme, vyplníme nejaký formulár, niekde ho zanesieme, pošleme ho poštou, dostaneme späť nejakú odpoveď, nech je akákoľvek, v podobe žltého papierika z pošty do schránky, musíme dokráčať na poštu, ukazovať občania a podobne. Zákon hovorí, že toto celé sa dá robiť aj elektronicky, bez tých žltých papierikov, bez tých papierov všeobecne, len prostredníctvom počítača. Takže druhá úloha systému je zabezpečiť centrálnu bránu užívateľov, občanov, podnikateľov a tak ďalej k štátnym elektronickým službám a naopak umožniť občanom, aby s tým štátom aj elektronicky komunikovali. Dnes máme vytvorených zhruba 5 miliónov schránok na takýto typ špeciálnej komunikácie. Pre každého občana Slovenskej republiky staršieho 18 rokov automaticky sa vytvára a občan alebo podnikateľ ich vie používať za jednej podmienky a to už má elektronicky aktivovaný
tzv. Občiansky preukaz s čipom. Dneska sa všetky nové občianske preukazy už vydávajú s takýmto čipom a občan akurát musí povedať, mám záujem, aby teda ten občiansky preukaz s čipom fungoval, aby tam tá elektronická funkcia bola aktivovaná. To je všetko. No a tretia dôležitá úloha, a to je čiastočne to, prečo som vlastne tu sú tzv. Spoločné moduly. To je sada vlastností, ktorá zvonku z hľadiska občana nie je vidieť. Sú to vlastnosti toho systému točené iným projektom, ktoré poskytujú iným projektom nejakú časť funkcionality, keď ju projekty potrebujú. Typický príklad, užívateľ v rámci informačného systému by sa mal autentifikovať svojim občianskym preukazom elektronickým. Samozrejme, príslušný informačný systém to nebude celé programovať od začiatku, nevie to spraviť, ten občiansky preukaz je zabezpečený, nedostane sa do neho, napojí sa na ústredný portál, ktorý mu sprostredkuje túto funkcionalitu a koncový systém, napríklad systém, o ktorom sa tu dneska budete rozprávať, dostane len informáciu, naozaj prišiel občan, takto sa volá, takéto má rodné číslo, teda keď to potrebujete a takto bola jeho identita potvrdená. A vy sa o to viete oprieť. A takýchto vlastností je tam veľa. Poďme, toto popreskakujeme výborne. Tu je popis tých spoločných... Tu je popis tých spoločných modulov, veľmi stručne, to je to, čo som hovoril, to znamená modul, ktorý zabezpečuje autentifikáciu, schránky, modul na elektronické doručovanie, to je tá aktivita so žltými papierikmi, hej, ktorá funguje veľmi podobne, to znamená, ten systém nevydá došlú poštu, kým sa čitateľ tej pošty neautorizuje občianskym preukazom, že naozaj je to isté ako na pošte, len sa to deje z domu. Každý si to môže spraviť z domu, z roboty, kde potrebuje. Je tam veľmi dôležitá oblasť, ktorá, možno, že to nie je aktuálne úplne pre vás, nepoznám váš systém do úplného detailu, modul elektronických platieb, centrálny štátny platobný gateway, ktorý umožňuje samozrejme, keď už to robím celé z domu, tak ako cieľový stav z domu podám podanie, a z domu zaplatím správny poplatok. Prečo by som mal niekde ísť nakupovať nejaké kolky, kam to nalepím? Na monitor? To sa asi nedá spraviť. Takže to je taká nejaká základná funkcionalita a na konci dňa toto som porozprával. Pointov je dobrá integrácia na tieto základné moduly, zjednodušujú prácu všetkým, ktorí majú na starosti vývoj, rozvoj špecifických systémov, ktoré realizujú nejakú konkrétnu aktivitu, agendu, odbornosť, aby sa nemuseli starať o tú všeobecnú informatiku pod tým. A venovali sa len tomu, na čo naozaj, k čomu sú určení, na čo majú vedomosti, to znamená tie svoje špecializácie, svojej profesii. To je zhrnutie posledného slajdu. Ďakujem veľmi pekne. Dozviete sa určite viac, tentoraz o stratégii digitalizácie rezortu školstva, ktorú vám priblíži pán Martin Janáček, ktorý je generálnym riaditeľom sekcie informatiky Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Hlavnými oblastiami sekcie informatiky je rozvoj informačných systémov a infraštruktúry, podpora a prevádzka IT úradu, rezortu a optimalizácia informačných a komunikačných technológií. Ešte doplním na centrálnej a regionálnej úrovni a elektronizácia služieb rezortu. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie na túto konferenciu a verím, že môj príspevok opäť trošku viac ozrejmí a priblíži to, o čo sa snaží Ministerstvo školstva a verím, že si v tom nájdete aj to, čo priamo podporí inštitúciu WOODPAP. Takže... tu som na konci, pardon. Dobre. Takže stratégia informatizácie a digitalizácie rezortu školstva. Čo bol náš štartovací bod, alebo aké východiska sme mali preto, ako sme pristúpili k tvorbe akčným plánom? V roku 2014 sme štartovali so schváleným strategickým dokumentom, ktorý sa nazýval Koncepcia informatizácie a digitalizácie rezortu školstva. Tento strategický dokument v základnom rámci definoval tie základné potreby, tie povinnosti, ktoré rezort školstva má,
tak, aby dokázal efektívne podporovať svoje inštitúcie, svoje priamoriadené organizácie, školy tak, aby dosahovali vyššiu efektivitu a dokázali by sme im pomôcť k lepším výsledkom. Z tohto dokumentu teda sa odrážal nový strategický dokument, ktorý už pracuje s vyššou mierou granulity a konkrétne pomenúváva jednotlivé projekty, aktivity a programy. Ten dokument sa volá Akčné plány, koncepcie a rozoberá 5 hlavných oblastí, ako sú infraštruktúra, digitálne vzdelávanie, elektronické služby, digitálne zručnosti a kompetencie a transfer inovácií, respektíve medzisektorovú a medzinárodnú spoluprácu. Keď sa tvoril tento dokument, tak sme podrobili náš rezort pomerne podrobnej analýze. Na dokumente pracovali kolegovia z priamoriadených organizácií, ako aj pracovníci ministerstva školstva a definovali sme si tie hlavné ciele na najbližšie 4 roky. Tu sme identifikovali vlastne dve hlavné priority, ktoré vyplývajú rezortu k tomu, aby dosiahol úroveň digitalizácie a efektivizoval svoje činnosti. Ten prvý cieľ vychádza z toho, že čo je hlavným cieľom školstva. Je to asi učiť, vzdelávať a s tým teda súvisí digitálny edukačný obsah. To je to, čo môže informatizácia priniesť do tohto procesu. Ten druhý cieľ veľmi úzko súvisí práve s mojím predrečníkom, pánom Janotom a inštitúciou NASES a zákonom o e-governmente. Z tohto zákona aj nášmu rezortu vyplýva široká škála povinností, ako byť dostupný elektronickými cestami či už občanovi alebo inej inštitúcii, prípadne teda zahraničnému partnerovi. Teda predpokladám určite áno, aj systém ako kompozit skončí nakoniec dňa integrovaný v spleti informačných systémov rezortu školstva a určite dôjde k poskytovaniu informácií práve aj zo systému kompozit. Systém kompozit, ako som ho ja navnímal a pochopil, je systém, v ktorom vy, odborní pracovníci, evidujete jednotlivé prípady, riešite poradenstvo konkrétnych identít. Nad takýmto registrom v školstve funguje ešte jeden master data register, ktorý sa volá RIS. Čiže určite dôjde jedného dňa k porovnávaniu týchto dát a ďalšiemu zdieľaniu s ostatnými rezortami, ako môže byť rezort zdravotníctva alebo rezort práce sociálnych vecí. To, čo súvisí a to, čo priamo podporuje tieto dva hlavné ciele, čo je digitálny vzdelávací obsah a elektronické služby, sú uvedené v tých buletoch pod tým. To, na čo naráža úspech digitálneho vzdelávania, je jednoznačne infraštruktúra, či už výpočtová alebo telekomunikačná. Ďalej tam samotný manažment digitálneho vzdelávania, digitálneho obsahu a digitálne zručnosti a kompetencie. Tento pohľad týchto digitálnych zručností sa nám ukázal aj pri dvoch najnovších aktivitách, ktoré sa dejú v rezorte, alebo ktoré sa dejú v slovenskej spoločnosti, a to je iniciatíva jednotného digitálneho trhu a iniciatíva kybernetickej bezpečnosti. Tu sa ukázala ako jedna veľmi slabá stránka alebo priestor veľkej výzvy, na čom sa dá pracovať a kde je hlavná úloha školstva vzdelávať, doslova celoživotne vzdelávať spoločnosť v tom, ako pristupovať k digitálnym technológiám. To, čo je predmetom teda elektronických služieb, sú teda agendové služby rezortu, medzi ktoré určite bude patriť aj kompozit. Referenčné registre, opäť bude doplňať aj kompozit, takýto referenčný register, a vzájomné integrácie. To je práca, ktorá je určená na najbližšie 4 roky na to, aby sme dosiahli to, čo prezentoval pán Janota, plnú integráciu a dostupnosť elektronických služieb prierezovo v spoločnosti. Ak dovolíte, jeden slajd som konkrétne venoval tomu, čo je to najbližšie asi školstvo, a to je to vzdelávanie. To je distribúcia, manažment digitálneho vzdelávacieho obsahu. Dneska sme v stave a v dobe, kedy nám dobieha jedno programové obdobie, kde došlo k niekoľkým významným projektom, ktoré doručili tejto spoločnosti veľké množstvo digitálnych objektov a vzdelávacieho obsahu. Ale dostali sme sa do stavu, kedy máme veľmi veľa zdrojov, v ktorých sa len ťažko dá orientovať, a ak si prajeme zefektivizovať prácu učiteľa a pomôcť mu v tom, aby bol efektívnejší, aby možno, že aj rodič a dieťa doma použili takýto obsah, tak sme pristúpili k myšlienke unifikácie tohto prostredia
vytvoriť jedno centrálne úložisko a doručiť tam služby, nástroje také, ktoré umožnia ľahšie sa orientovať v spleti digitálneho obsahu. To, čo je veľmi slabou stránkou aktuálne v technológiách nášho rezortu, sú služby, connectivity alebo telekomunikačných služieb. Určite mnohí, ktorí sa stretávate so školským prostredím, toto určite vnímate. Je to vec, kedy škola je častokrát veľmi dobre vybavená technikou, má veľmi dobré nápady, je iniciatívna, rada by sa niekam pripojila, ale to obmedzenie, ktoré príde na konci dňa, je šírka prenosového pásma, a teda connect, či už k obsahu, k internetu alebo k iným službám, ktoré škola potrebuje. Dnešný stav je taký, že zhruba 200 škôl je pripojených projektom Digitálne učivo na dosah. Bol to národný projekt, realizovaný, dokončovaný v týchto dňoch. Ďalších 3000 škôl, tá hlavná skupina škôl je združená v projekte, niekedy sa volal Infovek, ktorý by mal následne pokračovať projektom EduNet, kde si dávame za cieľ skutočne osloviť tie školy, ktoré majú reálny záujem a majú skutočne reálnu potrebu. Dneska sme už v takom stave, že mnohé školy si riešili túto situáciu sami, objektívne sa pripojili na komerčných operátorov, ktorí im poskytujú požadovanú kvalitu. A ďalej tu máme spoluprácu s občianskym združením SANET, ktoré vlastne prevádzkuje akademickú dátovú sieť. Na tejto sieti dneska prevádzkujeme asi 300 základných stredných škôl. Aký je záver? Verím, že na konci štvoročného obdobia, pre ktoré bola stratégia stanovená, dosiahneme tie ciele, ktoré sme si určili tak, aby sme naplnili či už povinnosť zo zákona o e-governmente a hlavne zjednodušili a zoptimalizovali prácu nášho učiteľa a zatraktívnili učebné prostredie pre našich žiakov. Ďakujem pekne. Ďalšie odborné informácie vo forme referátu, proces digitalizácie v systéme Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie Slovenskej republiky vám priblíži pani Anna Surová-Čulíková, ktorá je predsedničkou riadiaceho výboru národného projektu. Mnoho rokov pôsobila aj v metodicko-pedagogickom centre v riadiacej funkcii pre humanitné predmety, venovala sa vzdelávacím a výskumným aktivitám. A ešte vás poviem jednou vetou, že ste autorkou viacerých národných projektov financovaných zo zdrojov Európskej únie, na ktorých ste participovala v odborných a riadiacich štruktúrach. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, vítam vás všetkých tu prítomných, aj tí, ktorí nás online sledujete v rámci internetového vysielania. Mám tu česť vám predstaviť dnes kompozit, ktorý pripravil celý tím národného projektu, ktorý pracoval intenzívne 3 roky na niečom, čo sa rodilo pomaly, ale dnes máme prvé výsledky, s ktorými sme väčšinou a všetci spokojní. Takže predstavím vám národný projekt, ktorý nám pomohol tento náš ideový zámer zrealizovať. Držali sme sa takej vízie, ako hovorí Steve Jobs, keď chcete veľa dosiahnuť, musíte mať pred sebou veľké ciele a veľké sny. My sme za týmto snom išli. Spojili sme sily odborných zamestnancov, tí, ktorí majú dlhoročnú skúsenosť v poradenskom systéme a procese, energiu mladých ľudí, ktorí dali do toho entuziazmus a súkromnú sféru, ktorá zase pomohla v IT riešení celého kompozitu. Národný projekt sme začali realizovať v roku 2013, tým, že sme mali veľmi málo času, ale podarilo sa nám, myslím, veľmi veľa. Hlavným cieľom národného projektu boli deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ktoré sú školopovinné od 6 do 15 rokov. Zamerali sme sa hlavne na skvalitnenie poradenskej činnosti týmto deťom tak, aby sme ich vedeli kvalitne pripraviť na trh práce. Hlavnými cieľmi a prioritami, ktoré sme si dali, bolo skvalitnenie výchovného poradenstva a prevencie, skvalitnenie nástrojov, metodík a všetkých technológií, ktoré sme do projektu priniesli, skvalitnenie riadenia systému výchovného poradenstva v rámci celého územia Slovenskej republiky a skvalitnenie aj metodológie prípravy žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami na trh práce.
Hlavnými cieľovými skupinami, ktoré participovali na projekte v rámci 7 regiónov Slovenskej republiky, bolo 1300 výchovných poradcov, ktorí pracujú v základných školách. Ďalej to bolo 300 psychológov, 300 špeciálnych pedagógov, 500 rodičov a medzi nimi bolo 13 000 detí, ktoré sa stali klientmi a cieľovou skupinou nášho národného projektu. Psychológovia a špeciálni pedagógovia pracujú v psychologických a špeciálno-pedagogických poradenských centrách v rámci celého územia Slovenskej republiky mimo Bratislavského kraja. Hlavnými aktivitami, ktoré sme v národnom projekte riešili, bolo zamerať sa na proces, kvalitnenie celého poradenského procesu, nastavenie efektívnych systémov tak, aby tento proces bol inovatívny, modernizovaný, zdigitalizovaný, aby mal všetky nástroje k tomu, ktoré súčasná moderná doba využíva, a to sú digitalizované procesy, ale samozrejme, že aj iné aktivity, ktoré sa v rámci tejto hlavnej prvej aktivity projektu realizovali. Druhou aktivitou významnou projektu bolo vzdelávanie. Uvedomili sme si, že práca s ľudskými zdrojmi má vysokú pridanú hodnotu a keď chceme poskytnúť digitálne nástroje a nové metodiky, ľudia v teréne, ktorí pracujú v poradenskom systéme, musia tieto kompetencie aj zdieľať preto, aby vedeli všetky nástroje využívať. Treťou aktivitou boli samotné poradenské procesy pre špeciálnych pedagógov, psychológov aj výchovných poradcov, ktorí poskytovali 13 000 deťom, našim klientom v poradenskom systéme. Hlavné aktivity, o ktorých budú rozprávať aj naši kolegovia v nasledujúcich referátoch, boli aktivity zamerané na materiálno-technické vybavenie, pretože digitalizačný proces si vyžaduje hardwareové a softwareové riešenia, tak sme túto aktivitu naplnili novou digitálnou technológiou. Významnou aktivitou bola depistážna analýza, ktorá nám analyzovala problémy detí v rámci celého územia Slovenskej republiky, kde sme mali vyše 300 000 vzorku detí, u ktorých sa identifikovali problémy, či už poruch učenia, správania, iných vývinových poruch, problémov. Ďalej, veľmi významnou aktivitou, ktorou sa píšime, je aj štandardizácia, proces štandardizácia, vytváranie nových noriem a výskumné aktivity, ktoré sa realizujú s využitím digitálneho prostredia Kompozit. A následne procesná analýza, o ktorej tiež bude reč, ktorá analyzovala kvalitu systému riadenia výchovného poradenstva a prevencie v Slovenskej republike. V rámci aktivity v druhej, ktorou som hovorila, vzdelávaní, sme sa zamerali na zvyšovanie kompetencií, digitálnych kompetencií, nie len digitálna gramotnosť, ale využívanie digitálnych nástrojov, testov a metódy, ktoré mali sprístupnení naši užívateľia. Bolo to 1900 licencovaných užívateľov, ktorí využívajú Kompozit, čo sú odborní a pedagogickí zamestnanci. A zamerali sme sa tiež napríklad aj na medzinárodnú spoluprácu mobility. Jednou z aktivít je aj dnešná konferencia, kde zdieľame dobrú prax s odborníkmi, ktorí sú zapojení, ale aj s verejnosťou a popularizujeme tému poradenského procesu. Nielen u nás, ale aj v celej Európe. V rámci vzdelávania ešte by som pripomenula, že sme prešli do prostredia, ktoré odstránilo byrokraciu a administratívu papierovania. Šetríme lesy a všetky procesy sme nastavili tak, aby sme využívali elektronickú komunikáciu od plánovania cez pozvánky, návrátky až po certifikáciu jednotlivých vzdelávacích modulov a kontrolu celého procesu, ako sa vzdelávacieho, ako sa realizuje. V tretej aktivite sme už využívali v rámci výchovného poradenstva a prevencie nové digitalizované diagnostické nástroje, funkcionality Kompozitu a všetky procesy, ktoré už sa zmodernizovali, a to pre oblasť psychologického poradenstva, špeciálno-pedagogického poradenstva a výchovného poradenstva v základných školách. Benefity vnímajú zamestnanci základných škôl aj v poradenskom systéme. Je to otázka na nich, aj v diskusnom paneli sa sami vyjadria, aké benefity im prináša nové, moderné digitálne prostredie.
A tu je taká brána, by som povedala, do tohto našeho dieťaťa, ktoré je dieťaťom Národného projektu Výskumného ústavu a s názvom Kompozit ako komplexný poradenský systém, ktorý prináša digitálne prostredie skladajúce sa z verejnej časti, prístupnej vám všetkým, ktorí máte záujem nahliadnúť do problematiky detí so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, kde si nájdu aj iní odborníci nezapojení v Národnom projekte informácie, kde môžu zdieľať metodiky, didaktické materiály, legislatívne normy a úpravy. Môžu si kedykoľvek túto stránku otvoriť a zdieľať s nami informácie. Takisto pre rodičov. V tejto verejnej časti aj projekt je zameraný na informovanosť a popularizovanie témy psychologického, špeciálneho, pedagogického, výchovného poradenstva a preto v tejto časti poskytujeme rodičom kontaktné miesta, kde môžu nájsť poradcu, kde môžu nájsť poradňu, najbližšiu poradňu vo svojom regióne a kde môžu hľadať riešenie problému svojho dieťaťa. Čiže v tomto priestore získavajú aj informácie, čo vlastne sú problémy špecificko-výchovno-vzdelávacie, ale aj čo je poradenský systém a tým sa snažíme odburávať predsudky voči poradenskému procesu a vôbec voči poradňam. Pre žiakov máme motivačnú stránku, kde ich chceme informovať o možnosti kariérového uplatnenia, kde môžu mladí ľudia zdieľať svoje starosti, problémy, alebo aj sa pozrieť na vzory ľudí, ktorí možno boli istým spôsobom v určitom veku handicapovaní alebo mali istú špecifickú možno vývinovú poruchu, ale v živote dosiahli veľmi veľa. Takže aj pre deti a pre žiakov máme v tejto časti verejnej informácie. Toto sú informácie pre rodičov, ako som povedala, majú tam rôzne odborné príspevky, články a konkrétny menný zoznam odborníkov, na ktorých sa môžu obrátiť. Tuto už je časť vnútorná, ktorú budú prezentovať tiež kolegovia, iba chcem povedať, že do tejto vnútornej časti sa dostanú odborníci, ktorí sú zapojení do projektu, môžu pristupovať iba svojimi unikátnymi heslami, prístupovým kódom a zdieľať informácie, ktoré sú vo vnútornej časti, a to sú hlavne digitalizované diagnostické nástroje, testy a metodiky, ktoré majú k dispozícii, toho času je ich tam 30 a každý jeden môže v tejto vnútornej časti využívať oblasť diagnostiky, vzdelávania, e-learningu, plánovania aktivít, zdieľania digitálnych dokumentov, organizácií, ktoré participujú na poradenskom systéme, zamestnancov a ešte si vytvárať aj diskusné skupiny pri riešení niektorých problémov, ktoré možno odborník nedokáže sám riešiť, ale v určitom kolokviu odborníkov ich riešiť môže. Celá táto časť je skrytá, chránená bezpečnostným projektom najvyššej kvality, pretože v súčasnej dobe, aj ako sa rozpráva, všetci využívame telefóny, tablety, ale najväčšia otázka súčasnej doby je bezpečnosť a táto vnútorná strana je chránená. V tejto vnútornej strane nájdeme aj plánovač, o ktorom som rozprávala, zatiaľ je využívaný na plánovanie meetingov, vzdelávania, ale je pripravené na plánovanie všetkých poradenských aktivít a činností s klientmi, ktoré každý odborný zamestnanec realizuje. A pre riadiacich zamestnancov je to nástroj rýchlej spätnej väzby, pretože vidí všetky hodiny a časovú dotáciu, každú chvíľu a každú minútu možno, čo robia jeho zamestnanci, ako sa vzdelávajú, ako realizujú poradenský proces a čo je ich prioritou. V tejto časti vidíme, že vo vnútornej časti a to, čo je aj benefitom kompozitu, je vlastne diagnostický proces, ktorý funguje digitálne 24 hodín denne a dáva výsledky takmer obratom. Odbúrali sa všetky printové verzie v tých testoch, ktoré máme k dispozícii. To nevravíme, že ich nemôžeme používať. Môžeme a používame. V tejto digitálnej verzii je výhodou rýchla návratnosť, informácia o výsledkoch testovaného dieťaťa, konkrétneho klienta. Vidíme, že po založení tzv. Karty klienta
my vnútorne si vytvárame pod jedinečným ID kódom. Každé dieťa, ktoré je tam zaevidované, má raz a navždy jeden ID kód a pod týmto kódom je evidovaný od začiatku procesu diagnostikovania alebo poradenského procesu až do jeho ukončenia. V našom projekte je to od 6 do 15 rokov a archivácia je zaručená a zabezpečená, čiže každý odborník môže vidieť prognózu toho dieťaťa v sledovaní v čase od začiatku poradenstva, či regres, progres, alebo kde sa to dieťa nachádza po určitom čase. Čím je zaujímavý kompozit okrem konkrétnej poradenskej činnosti? Unikátnosť kompozitu spočíva nielen v digitalizácii diagnostických nástrojov, ale celoslovenskom zbere dát. Na tejto úrovni nepoznáme v Európskej únii krajinu, ktorá by zberala na úrovni celého národa alebo celej krajiny. Vždy sa to realizuje to, čo poznáme regionálne. My dokážeme zberať cez kompozit dáta od klientov v rámci celého územia Slovenskej republiky zo špeciálno-pedagogických poradní, psychologických poradní. Sú to zbery dát od činnosti psychológov, špeciálnych pedagógov a výchovných poradcov, ktorí sú v základných školách. Tieto dáta sú zberané v kompozite, o tom tiež bude ďalej informácia a to je ten veľký poklad, ktorým sa dá realizovať veľmi veľa aktivít. Tu vidíte, ako sa dáta exportujú po otestovaní tento proces, ako nastáva. Je to len stručná maketa v tom, že všetky dáta sú využiteľné a z kompozitu sa transformujú cez štatistické softvery a štatistiku a štandardizáciu a týmto procesom následne vytvárame aj nové normy k diagnostickým nástrojom. Európska únia si pripravuje legislatívu, kde chcú navrhnúť každé 4 roky inováciu noriem diagnostickým nástrojom. Kompozit je už dnes pripravený na to, aby tieto normy veľmi rýchlo aktualizoval a aby vedel s normami efektívne narábať. Kompozit má aj rozmer vedecko-výskumný. Na základe získania týchto hrubých dát, ktoré sčítavame, anonymizované dáta od diagnostikovaných klientov, sa dokáže zrealizovať akýkoľvek základný aplikovaný výskum, ktorý by mal byť podkladom pre ktorúkoľvek stratégiu, či rezortu školstva, práce, alebo rezortu vnútra a iných ministerstiev, pretože dokážeme identifikovať alebo prognozovať progres našej spoločnosti alebo populačný vývoj našej spoločnosti možno aj na 10 rokov. Takže výskum, ktorý nám ponúka kompozit, je otázkou do blízkej budúcnosti a spolupráci s akademickou sférou, ktorú už teraz otvárame. Aby som ukázala, prečo vlastne aj realizujeme digitalizáciu tohto procesu, je alarmujúca situácia, ktorá vzniká na Slovensku, kde sú obrovské problémy, ktoré sú podľa aj populačnej krivky, ale aj podľa toho, ako nám narastá zostup marginalizovaných rómskych komunít, ktoré sa ocitajú viac na východnej časti slovenského územia Slovenskej republiky a prejavujú tieto problémové typy správania, čiže aj preto depistážna analýza, ktorú naši odborníci, experti realizovali na začiatku národného projektu, nás utvrdila v tom, že poradenskému procesu musíme venovať veľmi veľkú pozornosť, aby sme vytvárali prevenciu, už nie len intervenciu. Ešte je tu graf, ktorý ukazuje, s akými problémami prichádzajú žiaci do poradenských centier. Najväčšími problémami, ako vidíte, sú problémy v učení, evidencia alebo diagnostikovaní školskej zrelosti, ale veľká skupina je aj tých, ktorí potrebujú sa kariérovo zorientovať, aby im niekto vedel poradiť, aké povolanie v budúcnosti je pre nich najvýhodnejšie, najlepšie.
Výhoda kompozitu je, že využíva validné psychodiagnostické nástroje, ktorými dokáže efektívne diagnostikovať kompetencie alebo spôsobilosť osobnosti k výkonu niektorých povolaní. Čiže my vieme poradiť aj deťom, ktoré majú špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, aké povolanie je pre nich najlepšie, najvhodnejšie, tak aby sa vedeli uplatniť v dnešnom náročnom trhu práce. Funkcionality kompozitu by som zhrnula v tých najdôležitejších oblastiach, ktoré nám realizuje. Je to manažovanie všetkých procesov, je to vzdelávanie, diagnostikovanie, je to štandardizácia, ale výskumné aktivity, ktoré sú ešte pred nami a ktoré chceme realizovať následne, a potom archivácia všetkých výstupov a výsledkov v dátovom centre, ktoré vieme dlhodobo uchovávať. Tak, ako hovoril predrečník z úradu vlády, pán Janota, chceme prepojiť systémy ústredného portálu verejnej správy s našim systémom tak, aby sme vedeli zdieľať register občanov, alebo aby sme vedeli využívať identifikačné karty ako digitalizovaný občiansky preukaz a získavať možno súhlasy rodičov k diagnostikovaniu formou elektronických podpisov, aby sme sa vyhli printovým verziám a ten rodič, ktorý elektronickým podpisom odsúhlasí diagnostikovanie, by bol už zaregistrovaný v našom systéme. Prieniky na ďalšiu spoluprácu a vývoj kompozitu sú stále pred nami. Ako som už vravela, každá platforma digitálna potrebuje silnú bezpečnosť. O bezpečnosti ešte budeme rozprávať, ale bezpečnosť pre kompozit a ochranu osobných údajov je pre nás veľkou prioritou. A preto máme vypracovaný bezpečnostný projekt najvyššej kvality, môžeme sa pochváliť. My tomu hovoríme Zelený zámok. Je to systém ochrany najvyššej kvality, ktorú využíva úrad vlády a ktorú využívajú štátne portály, ktoré kvalitu garantuje vláda. Takže už v systéme týmto spôsobom e-governmentu sme im partnermi. Benefity nášho národného projektu je ich, myslím, neúrekom. Je ich veľmi veľa, hlavne v skvalitňovaní toho vôbec procesu výchovného poradenstva a prevencie, ktoré sa zefektívnil. Zefektívnil sa čas na vyhodnocovanie diagnostických nástrojov, ale nehovoríme, že sa skracuje celý proces. Človek sám, osobnosť, psychológ a špeciálneho pedagóga, výchovného poradcu je vždy popredí v individuálnej práci s každým dieťaťom, s každým žiakom, ktorý to potrebuje, a pri digitalizácii tohto procesu na to nezabúdame. Vieme, že osobný kontakt je najdôležitejší a pre dieťa najpriateľnejší, ale chceme deťom tej digitálnej ére výsť ústrety tak, aby oni mohli využívať nástroje, ktoré im vyhovujú, a odborníkom zase poskytli nástroje digitálne, ktoré im uľahčia tento proces, poradenský proces. Ak by som povedala, že v čom kompozit už napreduje hlavne e-governmentových službách, ktoré poskytuje odborným zamestnancom výchovného poradenstva a prevencie v Slovenskej republike. Nemyslíme si to len my, ale myslia si to aj naši partneri, od ktorých sme dostali ocenenia. Môžeme sa pochváliť cenou Euroguidance 2015, ktorú kompozit dostal za kariérové poradenstvo, a včera sme si prebrali ocenenie cena ITAPA 2015 za e-governmentové služby pre verejnú a štátnu správu. Tešíme sa týmto úspechom, ale zároveň nás zaväzujú k ďalšej kvalitnej práci, k výzvam, ktoré sú pred nami, aby sme neostávali iba pre deti, ktoré majú špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, ale aby sme služby kompozitu poskytli celej populácii detí, školopovinných detí, a dá sa povedať od materských škôl až po strednú školu. Od začiatku školskej prípravy až po ukončenie prípravy na trh práce, aby všetky deti dostali šancu zistiť o sebe viac, šancu vedieť, aké majú silné stránky, a šancu k tomu, aby sa vedeli pripraviť kvalitne na trh práce, aby každé dieťa túto šancu dostalo.
Ďakujem vám za pozornosť. V tejto časti programu vám predstavujeme výsledky odbornej tímovej práce a teraz to bude téma na najvyš aktuálna, pretože sa volá kompozit bezpečná ochrana dát. Myslím si, že v dnešnej dobe je nám jasné, o čom budeme hovoriť. Priblíži vám svoj referát pán Juraj Lustoň, ktorý pracuje v spoločnosti VNet ako Project and Sales Manager. Spoločnosť sa orientuje na poskytovanie komplexných telekomunikačných riešení od garantovaného internetového pripojenia cez cloudové služby, web hosting, hlasové riešenia až po komplexné služby na doma. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne. Takže, vážení páni, vážené dámy, teda vlastne naopak, vážené dámy, vážení páni, spoločnosť VNet je na trhu už 13. rok a sme jedným z dvoch vlastne dodávateľov spolu so spoločnosťou M7 na dodanie tohto informačného systému pre Woodpub. Naša spoločnosť sa vlastne dostala za úlohu zabezpečiť hosting tohto portálu a zabezpečiť to, aby ten portál naozaj aj bol dostupný pre svojich užívateľov a aby nebol nejakým spôsobom napadnutelný práve zvonka. Takže my sme sa na tento komplexný problém pozreli z viacerých aspektov. Jednak je to teda samotná infraštruktúra, na ktorej portál beží, potom je to konektivita, aktívna bezpečnosť siete a taktiež vlastne DDoS ochrana a penetračné testy. Z pohľadu infraštruktúry sme umiestnili tento portál do geografického klasteru, ktorý beží v dvoch dátových centrách, každé v štandarde Tier 3. Čo to znamená? Je to dátové centrum, ktoré je teda v našej prevádzke, v našom majetku, ale má redundantne všetky napájania komponenty sieťové, elektrické, je tam zabezpečené hasenie automatické a podobne. Každé z tých dátových centier sa nachádza na opačnej strane Dunaja. Čo sa týka konektivity, tento portál je pripojený do našej backboneovej siete vlastne dvomi absolútne nezávislými trasami a dokonca vlastne vieme zabezpečiť to, vlastne keďže to beží na dvoch inštanciách, v dvoch rôznych dátových centrách, aby ten portál bol dostupný pre klientov zo zahraničia na jednej strane toho klastru a pre tých slovenských užívateľov na druhej. Pokiaľ náhodou jedna strana vypadne, tak samozrejme sa to preklopí a je teda to záložné miesto dostupné z oboch strán. Čo sa týka konektivity do zahraničia alebo aj do Slovenska, redundantne sme pripojení do slovenského internetu, takisto vlastne máme redundantne dodávateľov do zahraničného internetu, teda mimo Slovenska, a taktiež sme účastníkom najväčšieho európskeho peeringu v Amsterdame, ktorý sa nazýva AMSIX. Čo sa týka tej aktívnej sieťovej ochrany, tak využívame funkcie alebo technológie od spoločnosti Fortinet, respektíve ich softverové riešenia, ktoré sa nazývajú Fortinet Security Features. A teda je to napríklad antivírusová ochrana, je to web filtering, tie, čo sú zaujímavé veci, sú to IPVS Protection, čiže Intrusion Prevention System a Intrusion Detection System, je to aplikačná kontrola a taktiež vlastne SSL Inspection. Myslím, že email filter nie je používaný. Čo sa týka DDoS ochrany a firewallu, tak tiež prostredníctvom technológie Fortinet zabezpečujeme firewall tohto portálu a taktiež vlastne ako jeden prvý portál, ktorý je v našich hostingu, sú ich stovky, naozaj stovky, tak vlastne zabezpečujeme až do kapacity 40 gigabitov ochranu voči DDoS útokom. Neviem, či ste o tom počuli, častokrát sú svetové portály vlastne takýmto spôsobom napádané a vlastne vydierané za nejaký poplatok, aby veľkým počtom malých požiadaviek sú vlastne zhodené tie portály až do takého stavu, že sú nefunkčné. Čiže vlastne portál Kompozit je ako jeden z našich prvých aj touto formou chránený.
Čo sa týka tej poslednej časti, tak je to vlastne, sú to penetračné cesty. Hoci teda sme sa venovali, a hlavne teda naši partneri zo spoločnosti M7 do maximálnej miery tomu, aby teda ten portál bol plne funkčný a teda maximálne s maximálnou dostupnosťou. Objednali sme si vlastne ešte od našich partnerov penetračné testy, to znamená, že pokiaľ by tam aj nejaká chyba bola, tak ju vieme vlastne proaktívne zistiť a odstrániť. Takže vlastne naozaj sme sa na to pozreli veľmi komplexne a verím tomu, že tento portál Kompozit bude slúžiť svojim užívateľom ešte dlhé roky a práve možno aj v tých ďalších etapách svojho rozvoja. Tak, ďakujem veľmi pekne. Dozviete sa ešte viac a tentoraz to bude z úst pána Jiřího Šimoneka. Jiří Šimonek je autorom psychodiagnostickej metódy farby života spoločnosti DAP Services. DAP Services je medzinárodnou spoločnosťou, ktorá je orientovaná na podporu partnerských organizácií. Priebežne sa orientuje na inováciu a kultiváciu diagnostickej metódy, ktorú vlastnia. Patentovaná farbovo-asociačná metóda meria vzory správania pomocou farebnej škály namiesto tradičných dotazníkov a prieskumov. Metóda je využiteľná v mnohých oblastiach a zďaleka nie všetky sú využité. Určite vám viac povie pán Jiří Šimonek. Nasleduje Kompozit v procese diagnostikovania testom farby života. Príjemné popoludnie. Dobrý den, děkuji za uvedení. Doufám, že vám nebude vadit, že přehodím jazyk do češtiny. Doufám, že nepřekvapím překladatele tam vzadu. Vidím, že ne, kývou hlavou, že rozumí, to jsem rád. A vás teď trošku po těch přednáškách nebo po těch promluvách tady kolegů lituji. Lítalo tam spousta různých zkratek, takže doufám, že všichni víte, co to je DDoS a podobné věci. A aby toho nebylo málo, tak já trošku přidám. Já vlastně vám teď chci odprezentovat to, jakým způsobem byla do projektu a je do projektu zapojena naše diagnostika a kde vidíme výhody toho, co nám projekt přinesl a zvláště potom Kompozit jako takový nástroj. Na začátku toho celého projektu byl pro mě dán vlastně velmi vznosný cíl a to inovace vlastně diagnostických metod, testů, a to formou toho, že budou digitalizovány, jak vidíte za mnou, tak to znamená, že na straně toho klienta budou využívány vlastně pouze elektronické formy, jak už tady bylo přeneseno. A dále, že budou vlastně v tom našem kompozitu, který se tady používá, schraňovány všechny. A to, co už tady bylo zmíněno, ale myslím si, že je to jednou z největších výhod, je, že vám tím vlastně vzniká vaše národní databáze všech výsledků, které se teď ukládají integrovaně a centralizovaně. A na straně druhé potom jsou tam vlastně poskytovatelé diagnostických nástrojů a testů, kteří musí se s tímto systémem propojit. Ze strany Kompozitu jako takového si myslím, že asi největší přidanou hodnotou je to, že se stal místem, kde je poměrně jednoduchý přístup k všem diagnostickým nástrojům. Jak už tady bylo řečeno, je jich tam 30. My jsme velmi rádi, že můžeme být jedním z nich. A to, co bych chtěl vypíchnout, je, že je tam takzvaný customizovaný systém. To znamená, že uživatel, který přijde, tak se velmi lehce dostane ke svým oblíbeným testům, diagnostikám. Víme, že to lidé v poradnách mají velmi rádi, protože ať chceme nebo ne, tak mají své oblíbené diagnostiky, testy a Kompozit jim tímto vychází vstříc a velmi hezky se k ním chová. Pokud se na to podíváme ze strany naší diagnostiky a Kompozitu, tak my jsme zůstali na té straně toho klienta, tedy naše diagnostika i jiné diagnostiky se dělají skrz počítače, které klient ovládá a ty jsou následně propojovány do Kompozitu, do té národní databáze. Nám to umožnilo to, že už nemusíme mít my jako firma, jako poskytovatelé velmi obtížný dosah na klienty, velmi obtížný dosah na psychologii, speciální pedagogy. Tohle nám Kompozit umožňuje velmi lehce propojit, ujednotit tady tuhle cestu.
Co si myslím, že ještě velmi velkou výhodou je logistika, distribuce té dané diagnostiky. Když se má udělat u klienta, tak kompozice se o ní velmi hezky stará tak, že může být udělána napřímo, jinými slovy tedy přímo psychologem, speciálním pedagogem, který ji pustí u sebe na počítači, ale pokud už to diagnostické nástroje, například jako ten náš, umožňují, tak může být udělána i vzdáleně. To znamená, že je tam velmi hezky udělaná cesta toho, jak sdílet vlastně tu vstupní diagnostiku e-mailem, udělat ji na dálku. Teď, jak jsem vám slíbil, tak pár zkratek, tady navážu na kolegu přede mnou. Je tam vlastně jeden požadavek, který dopadl na všechny poskytovatele diagnostiky, a to je propojit se formou API. Představte si zatím poměrně, co chcete, ale je to vlastně určité rozhraní, které má své standardy a vyžaduje tedy jakýmsi způsobem na straně poskytovatele diagnostik se ustandardizovat, nedělat to každý jinak, pokud to mám nazvat normálními slovy, a poskytovat tu komunikaci podle nějakých dohodnutých standardů. To, co je velmi hezké a je na to opět tlak ze strany kompozitu, tak je opravdu zabezpečená komunikace. Mnoho tváří, které tady vidím, moc dobře ví, jak cenné informace po tom internetu proudí a transferují se. To, co bych opravdu vypíchl tady, tak máte tam zapojenou, řekněme, jednu z nejvyšších bezpečnostních ochran, která na druhé straně nutí všechny poskytovatele diagnostik, aby šli taky tou bezpečnou cestou, a ten výsledek je pro vás, že data, které dost často lítají třeba z Košic do Bratislavy a po cestě by vám je někdo mohl vzít, tak tady tímto je zabezpečeno, že se toto nestane. To, co je velmi velkou výhodou, je, že vlastně kompozit jako takový se nám stará o data a ty data schraňuje a umí je velmi hezky exportovat do statistických softwarů, což opět některé diagnostiky a poskytovatelé diagnostik dělají sami, někteří to dělají touto cestou, jiní jinou, někteří to nedělají, a to, co vy máte nyní v rukou, je to, že to můžete dělat standardním způsobem, máte data v rukou, máte tam, jak už zde bylo prezentováno, vlastně mosty na to, jak naplnit efektivním způsobem statistické softwary. To, co toto umožní, je, že vám to umožňuje způsob standardizace veškerých diagnostik a testů, které tam jsou zapojeny. Vím, že bylo do této procedury zapojeno prvních 6 testů. Vy velmi efektivním způsobem dokážete pozbírat data, které jsou nutné pro tento proces, což bývá jednou z největších svízelí obecně diagnostických metod a jejich užívání. To, co je velmi důležité, je, že tím můžete vytvořit normy, že tím můžete vytvořit standardy daných diagnostik. Myslím si, že když se opět dívám mezi vás, tak sedí tu mnoho lidí, kteří ví, že testy diagnostiky, které jsou používané v poradenském systému, mnohdy mají normy z Německa z 90. let na velmi malém vzorku. To, co se zde povedlo, je opravdu velmi unikátní možnost mít vyvážený, relevantní vzorek dat, na kterém můžete postavit a stavíte slovenské normy. Toto považuji za jeden velkých unikátů. Na straně opět naší, tím teď myslím DAP Services, na straně poskytovatele diagnostiky, potom vidíte, jak tento proces probíhá, to znamená, je na základě národní databáze, na základě sběru dat, vytvořená nová norma, která se aplikuje na straně poskytovatele, který aplikuje tak, aby ji poskytoval zpátky do kompozitu a tedy směrem ke klientovi. Výsledkem toho je, že máte opravdu vykalibrované diagnostiky na aktuální normě, kterou navíc máte ve vládě, víte, že je validní, nemusíte o ní mít žádné pochyby. Toto bych řekl, že je opravdu unikátní věc a z našich zkušeností, když exportujeme do dalších zemí, tak toto vůbec není standardem.
a to bych chtěl vypíchnout, že se vám tady povedlo něco unikátního. Když bych to vzal z pohledu uživatele, tak uživatele se to nějak nedotkne, tím myslím klienta, nedotkne se to ani vlastně uživatele kompozitu, to znamená psychologa, speciálního pedagoga, ti vlastně pracují neustále s tím samým, klient vyplňuje vždycky ty samé data, psycholog, uživatel, speciální pedagog používá kompozit jako takový, akorát, že někde v tom backgroundu, bych řekl, se používá nová norma, nový standard, takže všechno probíhá hladce, stejně, ale probíhá to na úplně jiné úrovni. Tak, to byl můj příspěvek. Děkuji vám za pozornost a přeju hezký ještě zbytek dne. V tejto časti programu ešte dvaja odborní rečníci. Prichádza pán Martin Kánovský, ktorý pôsobí na Univerzite Komenského v Bratislave na Fakulte sociálnych a ekonomických vied. Jeho špecializáciou je kognitívna antropológia, antropológia detstva a robustné štatistické metódy analýzy dát. Zaujíma sa hlavne o to, ako si ľudia, najmä predškolské deti, reprezentujú sociálne skupiny, napríklad rasu či etnicitu. Jeho odborný referát sa volá Kompozit a možnosti jeho využívania v spolupráci s Univerzitou Komenského v Bratislave. Ďakujem. V prvom rade by som sa rád poďakoval za toto pozvanie. Ja som do tohto projektu nastúpil v podstate až v jeho poslednej fáze, čiže posledných niekoľko mesiacov a mojou úlohou bolo skôr školiť mladých, nadšených a veľmi motivovaných kolegov, ktorí majú veľký záujem o psychodiagnostiku, psychometrické analýzy, modely robustnými štatistickými metódami a samozrejme môjim zámerom, a snažil som sa ich presvedčiť, s čím oni radi súhlasili, tieto moderné štatistické metódy nemajú nahradiť tie klasické testové metódy, skôr doplniť a spresniť. Takže my ešte stále v tom pokračujeme, kým sa projekt ukončí. Dúfam, že bude tu tím ľudí, ktorý dokáže veľmi silným odborným zázemím a spolupráci so staršími kolegami, ktorí sa tomu už venujú dlhé roky, práve psychodiagnostiku a psychometrické vlastnosti tých modelov, ktorými sa budú analyzovať tie dáta z kompozitu, vykonať skutočne na špičkovej úrovni. Tiež nebudem opakovať slova svojho predrečníka, pretože tiež som bol veľmi pozitívne prekvapený, s čím ani zďaleka som nemal skúsenosti ani zo zahraničia, veľmi kvalitným spôsobom zberu dát, nastavenia toho systému kompozit, spôsobu exportu dát a veľmi priateľským užívateľským prostredím. Či naozaj sa s tým pracuje veľmi dobre, ten systém ja považujem za jeden z najlepších, to bez teda, aké ja schopnosť chváliť nie je u mňa veľmi dobre vyvinutá, ale to tí, čo ma poznajú, vedia, ale tento raz musím naozaj pochváliť ten systém. Tu je jedna malá ukážka zvnútra toho systému, tu je Eysenkov dotazník, veľmi jednoduchým spôsobom sa dajú exportovať dáta, skutočne zo pár kliknutí a máte kompletnú databázu k dispozícii v programe Excel, čo to Excel nepovažujem za dobrý program, ale keď aspoň v Exceli, tak dobre, no. Človek sa s tým musí zmieriť, nie všetko môže byť hneď dobré. A ako vidíte, že keď tam tí hodnotitelia nahadzujú tie dáta, napríklad v tomto prípade je už tá vzorka viac ako 5000 detí. Samozrejme sú tam zakódované všetky údaje, príslušnosť k poradni, príslušnosť ku škole, dátum testu, všetky údaje sú naozaj veľmi dobre a prehľadne spracované. Čiže ja som bol veľmi, veľmi spokojný s tým spôsobom, ako tento systém funguje. No ja vám tu poviem iba zo pár takých našich spoločných vízií. Nebudem sa púšťať do podrobností, pretože bude nasledovať workshop, kde oni sami to budú prezentovať, tieto veci, takže nechcem tu opakovať, respektíve predosielať to, čo budú hovoriť oni. Tých zopár vízií spočíva v tom, že ako tie dáta využiť čo najlepšie a najpresnejšie. Opäť niektorí z mojich predrečníkov a predrečníčok už spomenuli spôsoby, že akými sa dajú tieto
dáta najlepším spôsobom spracovať, urobiť štandardizácie, normalizácie testov, rediagnostikovať prípadne aj niektoré deti. No, náš prvý cieľ bol, samozrejme, už to bolo spomenuté, štandardizácia, normalizácia. To tu nebudem opakovať, to je úplne samozrejme a dokonca banálne. Môj taký sen je urobiť tú štandardizáciu a normalizáciu, tak povediac, by som to nazval, že adaptívnou. Keď určitá vzorka dosiahne nejaký prach, automaticky mať tým kvalifikovaných ľudí, ktorí okamžite vykoná štandardizáciu a normalizáciu na danej populačnej vzorke a okamžite ten nástroj bude updateovaný. Nebude sa čakať nejaké 3 roky, 4 roky, 2 roky. Jednoducho dosiahne to určitý prach a urobí sa reštandardizácia tak, aby ten nástroj na základe toho obrovského množstva dobre nazbieraných dát stále bol z hľadiska noriem a štandardov aktuálny. Nie je to ťažké urobiť, pochopiteľne, pokiaľ ten nástroj bude pokračovať v takom fungovaní, ako funguje. Samozrejme, nedá sa opred odhadnúť, kedy to bude, pretože samozrejme, teda nedá sa úplne odhadnúť, kedy to bude, ale principiálne je to možné urobiť. Čiže nebude treba mať nejaký plán, že do 4 rokov. Áno, do 4 rokov podľa tých nových európskych legislatívnych pravidiel to byť musí, ale keď sa do 2 rokov nazbiera dostatočná vzorka, nie je dôvod, prečo to neurobiť napríklad. A samozrejme, keď sa nepodarí do 4 rokov, môže sa to podariť 5 rokov, možno aj za pol roka v prípade veľmi aktívnych testovateľov, ktorí tam dodajú jednoducho dosť dát. Ďalšia vec je štandardizáciu a normalizáciu robiť už prostredníctvom, teda nie nahradiť ani, ale skôr doplniť minimálne teóriou odpovedí na položku, ktorá ani nie tak, že robí niečo iné ako klasická testová teória, ale skôr umožňuje robiť s výsledkami testov oveľa viac ako klasická testová teória. Jednoducho je presnejšia táto item response theory a v súčasnosti je už absolútnym štandardom pri diagnostických testoch, nielen pri edukačných, ako bola pôvodne vyvinutá. Skutočne už všade na svete sa už stretnete práve s item response theory ako úplným štandardom. Práve sa učíme, akým spôsobom by sa to dalo uplatniť item response theory na normalizáciu a štandardizáciu diagnostických testov. Ono ani zďaleka to nie je nejaké až tak veľmi zložité, ako to mnohí prezentujú. Ďalšou mojou predstavou je nájsť nejaký spôsob, ako poskytovať čo najrýchlejšie spätnú väzbu tým, čo to potrebujú. Teda školám, poradniam, diagnostickým centrám, tým, čo rozhodujú. Pochopiteľne opäť, treba mať na to príslušné nástroje. Keďže dáta sú zakódované, tak ako sú zakódované, dajú sa urobiť, povedzme, niečo ako viacúrovňové modely, kde sa zistí, že povedzme, že nejaký región, školy, jednotlivci, okresy, alebo akokoľvek to je zakódované, nejakým spôsobom v porovnaní s ostatnými sú na tom lepšie alebo horšie. Opäť, keď sa len agregujú dáta a spočítajú sa nejaké priemery, tak všetka táto informácia zmizne. Jednoducho, rozptyl sa nedá vysvetliť, pokiaľ nepoužije sa špeciálny model viacúrovňový. Jednoducho, keď deti dávajú veľa odpovedí, napríklad riešia 10 úloh, takisto oni sú zoskupené po poradniach, poradnie sú zoskupené povedzme v okresoch, okresy v regiónoch a tak ďalej a tak ďalej. Na to treba špeciálne modely, veľmi efektívne, účinné a opäť pomerne jednoduché. A takéto analýzy sú veľmi potrebné pre tých, ktorí povedzme, že chcú cieľovú politiku orientovať tam, kde to je najviac potrebné zlepšovať. Posledná vec, ktorú by som tu rád spomenul, je spolupráca s univerzitami a výskumnými inštitútmi. Tá databáza, tak ako je teraz, nie je celkom z hľadiska právneho na to vhodná, pretože samozrejme obsahuje tá vnútorná databáza, teraz myslím osobné údaje. Takéto údaje z legislatívnych dôvodov a z iných dôvodov nie je možné jednoducho okamžite poskytnúť. Je potrebné ešte urobiť trošku práce na tom, aby sa zakódovali tie dáta takým spôsobom, aby boli tieto veľké dátové vzorky využiteľné aj pre univerzity a výskumné pracoviská. Čiže to je už skôr taký technický problém kódovania tých dát. No a potom, pochopiteľne, ustavične, keď sa analyzujú tieto
dáta a vyvíjajú sa testovacie nástroje, ktoré sú najmodernejšie a najefektívnejšie, tak to je ustavičný proces. Nedá sa povedať niečo také, že vrátane samozrejme mňa samého, že sa niečo naučíme a to potom budeme nejakým nezmeneným spôsobom potom roky rokúce používať. Sú opäť modely, také príslovie latinské, že kto stráži strážcov, tak aj tie novšie modely musia byť kontrolované sami. A opäť sú ďalšie modely, ktoré umožňujú zistiť, či tie analytické modely sú dostatočne presné. Lebo to nie vždy tak musí byť. To, čo je novšie, neznamená automaticky, že musí byť aj presnejšie. To je len taká, že malo by byť, ale niekedy nie je. Čiže opäť tie najnovšie... Čo mi to robí? Áno, tie najnovšie modely, ktoré teda môžu kontrolovať, či teda vhodnosť tých modelov, ktorými sa analyzuje a diagnostikuje, je natoľko presná, že poskytujú nejakú výhodu v porovnaní s tými staršími. A či sami o sebe sú natoľko presné, že sa dajú považovať za práve tie modely, ktoré najvhodnejšie sú pre dané dáta. Čiže napríklad v budúcnosti by sme chceli sa teda ako pustiť a na spresňovanie týchto modelov použiť teda Bayesovské modely z Monte Carlo simuláciami. Opäť to znie tak znešene, Monte Carlo to nie je kasíno, ale to je jedna zo štatistických metód. Ono bolo to podľa toho kasína nazvané. Keď Pearson potreboval náhodné čísla, generovať náhodné čísla v roku 1865, to vôbec nie je jednoduché. To sa len zdá, že náhodné čísla sa dajú ľahko generovať. Vyskúšal mnoho metód, najímal si ľudí, všetko, stále tam boli pravidelnosti, stále problémy, nadával, preklínal celý svet. A potom to urobil v londýnskych Timesoch, sa zverejňovali čísla z Monte Carlo z rulety. A to bolo naozaj dlhodobo náhodné. Tak tá metóda potom, ktorá pracuje na používaní náhodných čísel a generovaní simulácií, sa nazvala Monte Carlo podľa toho kasína. Takže to len tak na okraj. No a toto sú v súčasnosti najpresnejšie modely, ktoré umožňujú posúdiť presnosť iných modelov. Čiže to tiež sa chceme naučiť a potom to postupne aplikovať, aby sa to dalo kontrolovať. Samozrejme, takto dajú skontrolovať aj klasické modely, klasické testové teórie, aj item response theory modely. No a to jednoducho dúfame, že teda takýmto spôsobom potom tie dáta budú môcť byť využité čo najefektívnejším možným spôsobom. Čiže také sú plány. Opäť ešte raz by som zdôraznil, že naozaj tá databáza, bolo by veľká škoda, keby len zostala nazbieraná a zbierala by sa a nebola by využitá práve na to, na čo využitá má, teda na ustavičné ako tvorivé rediagnostikovanie, reštandardizáciu, renormalizáciu. Pochopiteľne aj trošku do vlastného ihriska musím spomenúť. Žiaľ, mnohé takéto databázy, a dúfam, že táto nebude mať ten osud, zostávajú stranou záujmu univerzít, teda ako mnohých. Či už pedagogických fakult, sociálnych vied, prírodovedeckých fakult alebo iných fakult, ktoré pracujú s dátami, je veľmi málo využitých databáz, aj keď sú nazbierané. Napríklad je veľmi, veľmi dramaticky málo analýz na Slovensku v porovnaní už so strednou Európou, povedzme dát z NÚCEMu, z medzinárodných meraní alebo národných. Takisto množstvo databáz je nazbieraných s obrovskými množstvami dát a bohužiaľ univerzitne a výskumne sa málo využívajú, čo je veľká škoda. Naozaj tá loptička je na našej strane, lebo naozaj vy na Woodpape už sa nedá urobiť viac. Toto už naozaj je niečo ako na tanieri, to dostaneme. Otázka je, čo s tým my urobíme potom. Čiže dúfam, že aj kolegov, kolegyne, svojich doktorandov a doktorantky a na Univerzite Komenského minimálne, prípadne aj v zahraničí, trošku nakreatím do toho, aby s týmito databázami pracovali a využívali ich. Najmä, keď to je naozaj, ako to spomenul môj predrečník, spôsob zberu tých dát a prezentácie pomerne nadštandardný, dokonca v európskom meradle. Čiže to je všetko z mojej strany. Ďakujem vám za pozornosť.
Časť hlavných referátov uzatvára odborná prezentácia nazvaná Kompozit, digitálna knižnica a vízie zdieľania informačných zdrojov v rámci Európskej únie. Priblíži ju pani Miroslava Šrimpelová, ktorá je konateľkou odborného nakladateľstva Rábe s 15-ročnými skúsenosťami v oblasti školstva, vzdelávania a poradenstva. Poskytuje kvalitné a nadčasové informácie najmä pre riaditeľov materských, základných a stredných škôl, tiež všetkých pedagogických a iných zamestnancov školstva a zároveň pre všeobecných a odborných lekárov. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, milé dámy a páni, vážení prítomní. Som veľmi rada, že môžem na tomto fóre vystúpiť. Rada by som vám v tom spletí tých digitálnych technológií a dát a ochranných systémov musím povedať, že ja som sa úplne stratila a ako vidíte, už som tu urobila nejaký problém, som vniesla do tohto sveta, lebo som si povedala, že chcem pult aj myš a ja vám vysvetlím prečo. Aby sme sa vrátili späť k učiteľovi, výchovnému poradcu a toho, ktorý vy nazývate klient, k tomu dieťaťu, my sa musíme vrátiť späť vlastne do toho obsahu. A Rábe, spoločnosť, ktorú na Slovensku prezentujem, vytvorila v spolupráci s Woodpapom a pre tento projekt Kompozit obsahovú stránku odborných metodík a didaktických materiálov. Rada by som vám predstavila tým, ktorí Rábe nepoznajú. Myslím, že na Slovensku neexistuje taká škola, taký učiteľ, taký riaditeľ, ktorý by Rábe nepoznal, ale keďže tu sedia aj zahraniční hostia, rada by som vám predstavila Rábe. Rábe je súčasťou vydavateľskej skupiny KLED, ktorá sídli v Nemecku, v Stuttgarte. Máme viac ako 54 spoločností, ktoré patria do tejto vydavateľskej skupiny, ktorá je len a výlučne zameraná na vzdelávanie. Rábe je časť, ktorá patrí do tejto veľkej vydavateľskej skupiny KLED. Odborné nakladateľstvo Dr. Jozef Rábe je zamerané na vydávanie metodických príručiek, odborných príručiek pre cieľovú skupinu školstvo a nájdete ich na Slovensku, my sme tu 16 rokov, v Českej republike, v Maďarsku, Bulharsku, Nemecku a vo Francúzsku. Táto medzinárodná sieť, v ktorej sme súčasťou, nám dovoľuje prenášať informácie medzi nami, zdieľať informácie, vytvárať medzinárodné kontakty, platformy, diskusie a tak napomáhať procesu skvalitňovania skvalitňovania vzdelávania v Európe. Nakoniec je to aj našim headlinom, vidíte, je to spoločne za kvalitné vzdelávanie, lebo si uvedomujeme vlastne dôležitosť vzdelávacieho procesu pre ďalšie generácie. Rábe v kontexte národného projektu Woodpap, ktorého sme tu digitálnu platformu počuli, prinieslo 13 odborných metodík. Ja som jednu z nich doniesla. Týchto 13 odborných metodík sme vytvorili v spolupráci s odborníkmi z Woodpapu a môžem tu menovať všetkých, tak ako tu sedia pán Matula, pani Smíková, pani Lepeňová, pani Farkašová, pani Čulíková a tak ďalej. So všetkými týmito odborníkmi sme vytvorili vlastne materiály, ktoré sme distribuovali špeciálnym psychológom, špeciálnym pedagógom, psychológom, pracovníkom odborných centier. Bolo ich spolu 1382, veľké kvantum materiálov. Jedna tá metodika vyzerá takto, aby ste videli. Nástrahy dnešnej doby som zobrala na schvál, pretože nástrahou dnešnej doby je aj digitálna platforma, nie? Všetky tieto metodické materiály sme distribuovali v tlačenej forme, samozrejme, ale zároveň ich nájdú všetci užívateľia alebo odborná, alebo aj laická verejnosť na portáli Kompozit. V jednej tej prezentácii, ktorá tu už bola
ukázaná, bolo vidno vlastne tú časť, ktorá je pre laickú verejnosť. V oblasti odborných príručiek tam nájdete všetky naše publikácie, ktoré sú súčasťou tohoto projektu, rozdelené podľa tém, podľa kapitol, podľa cieľovej osoby, podľa akéhokoľvek členenia, jednoducho všetko je vo vnútri, aby sa v tom dalo jednoducho a bezproblémovo hľadať s odkazmi na vonkajšie stránky, toto bolo veľmi dôležité a zároveň s možnosťou tlačiť tie materiály, pretože my síce žijeme digitálnu dobu, ale úprimne povedané, každý z nás si rád vytlačí ten odborný dokument a prečíta si ho, lebo si ho opoznámkuje. Ešte stále my sme tá generácia, ktorá ten papier potrebuje. A sa dostávam do oblasti digitálnej knižnice. My sme si dali za cieľ vytvoriť funkčnú digitálnu knižnicu. To, čo sa nachádza na kompozite, je prvá časť. To znamená, že to sú materiály, ktoré boli vypublikované, ktoré sú garantované, ktoré sú odborné. Musím povedať, že sme siahli nielen po slovenských zdrojoch, ale aj po medzinárodných zdrojoch. A hľadali sme možnosti, ako môžeme túto digitálnu knižnicu rozvinúť, ako môžeme s ňou ďalej narábať, čo môžeme spraviť. A keďže som si tu dala priniesť ten pultík, tak som vám chcela ukázať 4 rôzne prezentácie, ako je možné nazrieť na digitálnu knižnicu, alebo čo všetko vlastne digitálna knižnica môže znamenať. Tak ak dovolíte, ešte pred prestávkou a vydržíte, tak by som vám tie ukážky pustila. Tie videá, pokiaľ sa budete nudiť, ja ich skrátim. A samozrejme, že mi to nefunguje. Tak toto robia dámy. A nie len mne. Áno, ďakujem. Môžete. Áno. Tak možno to chvíľku potrvá. Táto ukážka, ktorú možno nebudeme vidieť, je ukážkou, ako pracuje Google s digitálnymi informáciami, ako má digitálnu knižnicu vytvorenú. Ja by som, áno, nebudeme to vidieť, nevadí, ja vám o tom poviem a určite na nejakom fóre to nájdete zavesené, aby ste si to kliknúť mohli a rozkliknúť. Google pracuje s materiálmi, ktoré vyzerajú ako knižky, stále majú tú funkcionalitu tých knižiek, dajú sa pekne listovať a dôležité je povedať, že toto je ako keby tá prvá základná tá databanka. Vyzerá to veľmi dobre. Ďalšou platformou, o ktorou vám môžem porozprávať, je platforma Mein Unterricht. Je to teda, keď sa vrátime zo Spojených štátov späť do Európy, platforma, ktorá vznikla v Nemecku. Je to vlastne databanka všetkých možných digitálne spracovaných materiálov, ktoré môže ďakujem veľmi pekne, ktorý môže bežný učiteľ použiť vo svojom vyučovacom procese. Pretože my vieme, že tých materiálov je veľmi veľa, ale aj digitálnych materiálov je veľmi veľa, ale nejak ich treba zoradiť, nejak ich treba nastrihať, postrihať a toto je taká jedna platforma, ktorá pracuje vlastne s týmto typom informácií, Mein Unterricht. Je určená všeobecným, alebo tak to poviem, je určená pedagógom, nie odborným pedagogickým pracovníkom. Ďalšia platforma, ja sa vrátim k tomu, možno sa nevrátim. Tak ďalšia platforma, ktorú by ste tam našli, je platforma, ktorá sa, áno, ani tam sa nevrátim, je platforma, ktorá je určená odborným pedagogickým zamestnancom, volá sa Lehrerbüro, áno, to je to Lehrerbüro, to je vlastne platforma, ktorá obsahuje rôzne formáty materiálov, ktoré môžu používať práve napríklad psychológovia pri práci s deťmi so špeciálnymi vzdelávacími poruchami alebo špeciálni Sonderpädagógovia sa to volá v Nemecku. Takže to sú také rôzne materiály, ktoré už idú po tých odborníkoch. Je dôležité povedať, že tie knižnice sú z rôznych zdrojov tvorené, sú veľmi heterogénne a ja som veľmi spokojná, keď sú heterogénne, pretože každý z nás má ako keby inú tú potrebu a inú potrebu hĺbky tých informácií. Čiže čím viacej je tých možností, tých platformiem, tak tým je to lepšie.
No a to posledné, ktoré som vám chcela ukázať, ale už sa toho ani nechytím, je platforma, ktorá je určená na vzdelávanie, je to britská platforma, určená na vzdelávanie riaditeľov a učiteľov stredných škôl a stredná škola je myslená vyššie sekundárne vzdelávanie, to znamená, že deti od 15 do 18 rokov a vy, odborní pedagogickí pracovníci, psychológovia, viete, že to je veľmi, veľmi problémová cieľová skupina, ktorá už sa nedá tak veľmi kreovať ako tie malé detičky, ale už je taká zatvrdnutá. To znamená, že tie problémy rieši vlastne tento portál veľmi, veľmi zaujímavo. Takže teraz som sa zase toho chytila. To boli digitálne zdroje, to boli digitálne možnosti, ktoré existujú v Európe, je ich naozaj nesmierne veľa. Tak už mi dajú niečo iné, ďakujem pekne. Už to zvládam. A na základe poznania týchto rôznych zdrojov, na základe analýz alebo impulzov toho, čo všetko nás oslovilo, sme si vytvorili víziu, ako by mala vyzerať pre nás ideálna digitálna knižnica, čo všetko by mala obsahovať. Ona by samozrejme mala zdieľať všetky výhody online platformy, to znamená rýchlosť, dostupnosť, množstvo a tak ďalej, ale zároveň by mala mať tú pridanú hodnotu, ktorú my hovoríme. Je to pridaná hodnota vedomostí. To znamená, že nehovoríme len o informáciách, hovoríme o know-how, ktoré môžeme v rámci našej digitálnej knižnice zdieľať. Obsahuje kreatívnu a inšpiratívnu databázu, ktorá tvorí ako keby základ. Tak z domu, tak zo Slovenska v tomto prípade, ale aj z iných krajín. Na tejto digitálnej knižnici, Rábe knižnici, pracujeme už niekoľko rokov, vytvárame ju v rámci celej Európy a ono je to také ako, ten projekt sa neustále doplňa a je to veľmi dôležité. Toto je vlastne tiež dôležité, že ten projekt musí byť, tá digitálna knižnica musí byť neustále doplňaná. To nie len informáciami, ale zdieľaním tých informácií, hej? Vytváraním nových. To znamená, že keď napríklad univerzita príde na nejaké nové riešenia, tak by mali byť súčasťou tej knižnice. To znamená, že tá implementácia nových faktov by mala v tej knižnici byť veľmi rýchla. Takto sme si to postavili ako víziu, ako našim cieľom. To znamená, že Rábe digitálna knižnica má 4 základné časti. Je samozrejme informačným zdrojom, ale to nie je ničím novým, lebo takých je veľa. Obsahuje kvantum inšpiratívnych a nových materiálov, inštruktážnych videí. To znamená, že všetkého takého, čo sa dá bežne použiť a keď máme málo času, tak chytro potrebujeme si vystrihnúť ten test alebo poslať niekomu tú prácu na vyhodnotenie, to je tých inšpirácií. Je samozrejme, a to je veľmi dôležité, komunikačným kanálom v rámci cieľovej skupiny, pre ktorú je pripravený a toto je posledná naša vízia, je to veľká výzva pre nás, aby bola zabezpečená vlastne spolupráca tá výmena tých skúseností. To znamená, aby existovalo prepojenie medzi odbornou a medzi tou laickou verejnosťou. Toto vnímame ako veľmi dôležité, aby sa vytvárali, aby na online platforme vznikol diskusný priestor na ten, ktorý konkrétny problém. Toto je Rábe, vízia digitálnej platformy a už som skončila so všetkými problémami. Veľmi pekne vám ďakujem. Veľmi ďakujem spoločnosti Woodpub, že nás privzalo do tohto projektu a ja pevne verím, že tá spolupráca bude pokračovať. Všetkým vám prajem príjemnú kávu. Ďakujem pekne.
Ďakujem v tejto chvíli všetkým odborným rečníkom. Mám pocit, že to najzaujímavejšie video v tejto chvíli je práve to, ktoré sledujete vďaka internetovému prenosu, tak pozdravujeme aj tých, ktorí nás sledujú cez livestream. A zároveň oznám pre nich, aj pre nás všetkých nasleduje prestávka približne 30 minút, po ktorej bude pokračovať odborný workshop.